Dobrý deň. Tento projekt je spolufinancovaný Európskou úniou a témou dnešnej hodiny sú základné veličiny a jednotky elektrického svetla. Názov projektu je Dištančné prvky výuky v dennej forme vzdelávania. Začiatok projektu je od 1.1.2024, koniec projektu je 31.12.2025. Tento projekt je spolufinancovaný Európskou úniou. Vyjadrené názory a postoje sú názormi a vyhláseniami autora a nemusia nevyhnutne odrážať názory a stanoviská Európskej únie alebo Európskej výkonnej agentúry pre vzdelávanie a kultúru. Európska únia ani Európska výkonná agentúra pre vzdelávanie a kultúru za ne nepreberajú žiadnu zodpovednosť. Anotácia vzdelávacieho materiálu. Primárne určenie vzdelávacieho materiálu je pre študentov stredných odborných škôl technického smeru. Svetelné veličiny sú kľúčové pri navrhovaní osvetlenia v budovách, verejných priestoroch a mestách. Pomáhajú zabezpečiť optimálne osvetlenie pre rôzne aktivity a zlepšujú kvalitu života. Sú základom pre meranie a analýzu svetelných zdrojov a optických systémov. Používajú sa v rôznych priemyselných a vedeckých aplikáciách. Základné fotometrické veličiny sú svetelný tok, svietivosť, osvetlenie a jas. Na tomto obrázku máme znázornený svetelný tok, ktorý sa šíri všetkými smermi do priestoru za jednotku sekundy. Potom je to svietivosť, osvetlenie a jas. Posledná jednotka je jas. Jednotkou jasu je kandela na meter kubický. Osvetlenie jednotkou osvetlenia alebo intenzity osvetlenia je lux, to je lumen na meter kubický. Jednotkou svietivosti je kandela a jednotkou svetelného toku je lumen. Prvá svetelná veličina je svetelný tok. Svetelný tok sa označuje písmenom Φ. Svetelný tok vyjadruje schopnosť žiarivého toku vyvolať zrakový vnem. Svetelný tok je veličina, ktorá nám udáva množstvo žiarivej energie, vychádzajúcej zo zdroja svetla, prechádzajúca plochou za jednotku času a určuje ho fotometrická jednotka lumen. Označenie jednotky svetelného toku je Lm a je to lumen. 1 lumen je svetelný tok vyžarovaný z bodového zdroja do priestorového uhlu 1 steradian so svietivosťou 1 kandela vo všetkých smeroch. Druhou svetelnou jednotkou je osvetlenie alebo intenzita osvetlenia, označuje sa veľkým tlačeným E. Osvetlenie E je svetelný tok, ktorý dopadá na jednotku plochy. Fotometrickou jednotkou pre osvetlenie je lux, čiže jednotka osvetlenia je lux, označuje sa Lx. Ak na 1 meter štvorcových plochy dopadá svetelný tok 1 lumen, potom má plocha osvetlenie 1 lux. Osvetlenie alebo intenzita osvetlenia má priamy vplyv na zrak ľudí. Môže mať negatívny alebo pozitívny vplyv na výkonnosť a únavu ľudí. Osvetlenie E sa rovná dφ lomené ds, čiže je to svetelný tok, ktorý dopadá na jednotku plochy S.
Na tejto snímke máme zakreslenú intenzitu osvetlenia, že tu máme nejaký zdroj svetla, máme svetelný tok a tento svetelný tok, ktorý dopadá na jednotku plochy, je intenzita osvetlenia alebo osvetlenie a v tomto druhom prípade máme znázornené tiež intenzitu osvetlenia, tu máme na plochu S1 a tuto máme intenzitu osvetlenia E2, ktorá dopadá na väčšiu plochu, na plochu S2. Čiže intenzita osvetlenia je rovné svetelný tok. Svetelný tok je v tomto prípade Φ a lomené plocha S. V tomto prípade je plocha S1 táto a v tomto prípade je plocha S2 táto. Pričom pri menšej ploche je intenzita osvetlenia väčšia. Čiže keď máme menšiu plochu, je E1 väčšie ako E2, nakoľko pri táto plocha S2 je väčšia ako plocha S1. Čiže intenzita osvetlenia E1 pri menšej ploche je väčšia ako intenzita osvetlenia E2. Treťou svetelnou veličinou je svietivosť. Svietivosť sa označuje písmenom I, veľké tlačené I. Je jednou z veličín tabuľky SI sústavy. Svietivosť zdroja I určuje nekonečne malé prírazky svetelného toku dφ, vychádzajúceho zo zdroja do priestorového uhla d omega. Svetelný tok vychádza zo zdroja alebo svietidla, má spravidla nerovnomerné rozloženie do rôznych smerov priestoru. Kandela je základnou fotometrickou jednotkou svietivosti, ktorú vypočítame pomocou vzorca E sa rovná dφ lomené d omega. Čiže je to svetelný tok, ktorý sa vyžaruje pod určitým priestorovým uhlom d omega. Svietivosť. Na tejto snímke máme znázornenú svietivosť. Čiže máme tu svetelný zdroj a máme tu znázornený priestorový uhol. Čiže máme pod rôznym uhlom vieme, potom sa vlastne svietivosť má rôzne hodnoty. Tu máme tiež znázornený svetelný zdroj a máme tu svietivosť, ktorá je vlastne vyžarovaná pod týmto uhlom priestorovým do priestoru. Štvrtou svetelnou veličinou je jas. Jas sa označuje veľkým tlačeným písmenom L a je definovaný ako podiel svietivosti plochy zdroja ku priemeru plochy v kolmej rovine. Jednotkou jasu je nit, ktorý udáva jas plošného zdroja so svietivosťou 1 kandela na 1 meter štvorcový plochy a vypočíta sa podľa vzorca L sa rovná di krát ds lomené kosinus alfa. Čiže jas je definovaný ako podiel svietivosti plochy zdroja ku priemeru plochy v kolmej rovine. Na tomto obrázku máme znázornenú svietivosť. Máme tu svietiacu plochu, viditeľnú plochu a jas si vypočítame ako svietivosť z plochy zdroja ku priemeru plochy v kolmej rovine. Čiže jas L sa rovná di krát ds lomené kosinus alfa. Na tejto snímke je uvedená literatúra, z ktorej som čerpala pri tvorbe tejto prezentácie a pri tvorbe videa. Tiež sú tu uvedené internetové odkazy, z ktorých som čerpala informácie
a obrázky pri tvorbe prezentácie a pri tvorbe videa. Ďakujem za pozornosť, prajem pekný zvyšok dňa.